chrochkáš, prdíš, smrdíš a ešte grcáš. Dobré ráno, ja zdravím všetkých fanúšikov Lyonu. Dnes som dostal za úlohu ukázať vám svoj deň. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Môj deň začína asi takže ráno 7.45 stávam, ale tu už ma čaká budíček, ktorý samozrejme prišiel skôr, lebo u nás to platí najskôr pán, potom pes, tak to vôbec. To najskôr psík sa musí vyvenčiť, až potom si ja môžem umyť zuby, takže ideme na to. Tak psík si už spokojne papá. Tak, teraz sa idem nachystať ja. Idem odviesť svoju priateľku, ktorú máme tu do práce a potom šup na tréning. A máme to tu ako vždy. Klasicky ja už oblečený, nachystaný čakám, lenže niekomu to trvá dlhšie. Dneska sa tvári, že to robí on. Tak, my už sedíme v aute. Idem priateľku viesť do práce. Láska, teší sa do práce? Neskutočne. A komu budeš fandiť sobotu? Jasne, že veľa. No tak, dúfam, že prídete aj vy v sobotu. Proti Podbrezovej nás pozbudiť, je to dôležitý zápas. A ja idem teraz odviesť priateľku, teda ako som hovorila, šup na tréning. Najlepší nahrávač. A strelec samozrejme pri prave. Chcel som ti písať, že či mi ahoj kamarát, či mi nedoniesieš do práce. A koľko máš golov? Legenda hovorí, že doma nie. Ja 15. Can you understand? Or you want to translate? Ale idem si dať isto také chvíľečko menej. Ja som si dal o centimetr viacej, čo si, ale nemôžeš to hovoriť, vieš? Ahoj, mami. Beňa, si zabil kopačky. Netreba mi. Jednu lopdu. Tak. Ty máš techniku, nepotrebuješ kopačky. Presne tak. Prvý! Ale on chodí dvakrát. Ja som šiel trikrát jedno dohromady, vieš, ja som mal 4. Tréningom som zabudol povedať, že prišiel taká zaujímavosť, alebo prišiel Martin Kilian z Minitra a pýtal sa nás, čo vlastne nejaké otázky, že čo by sme spravili, ak by sme vyhrali 1 000 000 eur v lotérii. A druhá otázka bola... čo bola druhá otázka? Bola, čo by sme robili, ak by sme neboli futbalisti. Tak... ja som dal na tú prvú otázku, že čo by som robil, ak by som neboli futbalisti, tak učiteľ. Vzhľadom na to, že to aj študujem, tak asi by som v tom nejak tak išiel, aj keby nehrám futbal. No a čo by som robil s 1 000 000 eur? No tak to je zaujímavá otázka, to si podľa mňa neviem predstaviť, ale ja som napísal, že by som zobral celý Lyon niekde na dovolenku, kde by sme to oslavili, nejakú party dovolenku. Teraz už máme po tréningu a čaká nás obed, respektíve každý by má vlastný obed. Ja sa idem nájsť tu do reštaurácie, do hotelovej a po obede sa asi kávičku a pôjdeme pokračovať. Zuby sa ti všatí? Ahoj. Čo? No poďte ďalej, poďte. Chceš sa pozrieť? Chceš sa pozrieť? Čo? Ahoj. Ahoj. Nebudem ťa chytať, dobre?
Tak pardon, rozplakal som vám dieťa, ja radšej idem. Ale ty si tak ideš, že čiapky a šiltovky. Ne? Čo, ešte strašne sa mi ľúbi, však NFL aj toto je. A... aj si toto dovolkom, asi toto je darček, táto čapica. Ale ľúbia sa mi. A ešte chcem asi dve. A tak to už chcem iba preto, lebo... s Krstými. Tam mám... Kansas City Chiefs. A hlavne aj červená by sa mi hodila, červená ešte nemám. Skôr si idem boty. To mám nejakých, ja neviem, cez 50 párov. Francúzski buldočkovia, strašne sú zlatí, ale to, že grcajú... Neskúšaj to na mňa. A ty nie toč. Tak ahojte, som tu opäť. Momentálne sa nachádzame na krásnom námestíčku, pri námestíčku v Zlatých Moravciach. Idem pre svojho drahého kamaráta, zhodou okolností nášho technického riaditeľa Vladimíra Červeného a ideme na druhú kávičku moju v dnešnom dni. A taktiež vám prinesiem nejaké aspoň fotky alebo videá stade. Tak zatiaľ, ahojte. Tak my už sme po káve, ešte sme si stihli aj nakúpiť, boli sme v Tesku. Ako môžete vidieť tu za mnou, už som zobral aj svoju partnerku so sebou. Láska, ako bolo v práci? Tomuto sa nechcem vyjadrovať. Tak toto máme za sebou, takúto rutinu a ideme na trénovať deti, čo vám tiež ukážem. Takže sa vidíme, ahoj. Lebo vystrelím ho z tých... Ježišmaria. Hej, kúpte si psa. Francúzski buldočkovia, fakt super. Však ono to iba trošku akože zlaté, chodí to, chade tade, že? Na čo si mu dala tú chuť? Chrochkáš, prdíš, smrdíš a ešte krcáš. Na čo si mu dala tú chuť? Ale vieš, že urobil zle. Ja som mu koľko vody... tak to vody som mu dal. Tak ja už som... sa vrátil teraz domov z tréningu detičiek. Tu ma čakalo papanie, ktoré pripravila pre mňa moja priateľka. Je to kuracie so testukatovými plackami, tak sa už na to teším, ale ešte predtým by som sa chcel s vami rozlúčiť. Poďakovať tým, ktorí prišli až na záver tohto videa a dúfam, že sa budeme vidieť na ihrisku, na štadióne a budeme sa tešiť spoločne s veľa víťazstiev. Ďakujem, ahojte.